pohľadu je výsledok výhodný pre súpera, pretože on vie, že nehral v plnej sile a má určité rezervy, takže dá sa ten zápas len dať ak dá a ja som zvedavý na sobotnejšie stretnutie v Prievidzi, kde by sme chceli si otestovať momentálnu silu toho kolektívu. Zámer bol defenzívny tentokrát, moc sme sa na tú ofenzívu nechceli spoliehať a chceli sme si overiť proti defenzívnemu súperovi, kde sme my v defenzíve, pretože tá defenzíva by mala rozhodovať v závere súťaže. Bolo tam veľa úsilia, každopádne za to môžem hráčov vyzdvihnúť a hlavne Petra Semana alebo takých, ktorí vniesli do tej hry patričnú dávku agresivity, razancie a pohyblivosti a z tohto pohľadu niektoré tie fázy boli dobré, ale stále je to v štádiu budovania konzistencie.